Zdravím, vítám vás při dnešním videu. Dnes budeme testovat Trindad Scorpion Mustard. Jedná se o Trindad Scorpiona, který máme mustardovou farbu, ale ta farba je skoro taká do Army Green. Ale každopádně, je to Trindadský Scorpion, Trindadská selekcia. Ďalší škorpión do zbierky tento rok. Poďme dovnútra. Fíha. Tak vnútri taká klasika. Olejaté, pomerne semenaté, veľká placenta. Škorpión. No, pálivosť sám osobně nevím, jak to predpovedať. Pálivosť červeného škorpiona je 1 200 000 zhruba na maximálke. Žlutého pod 1 000 000, čokoládového okolo 1 100 000 a tak. A tento mustard, respektíve taký green, army green, zamaskovaný, by sa mohol pohybovať, myslím si, že okolo tých 600-700 tisíc, pravdepodobne, možno viacej, možno menej. Dobre, zistíme. Mustard Scorpion Trindad. Dobrú chuť. No. Pálivosť veľmi slabá. Alebo že mám takú zohranú hubu. Hraná podnebí a pomaly nastupuje. To... Mám to predlepené na zuboch. To je príjemné. No, pálivosť nastupuje. Není nejaká extrémne rýchla, ako u škorpiona. A v podstate sa vôbec nedrží vpredu v ústach, ale hlavne hore na podnebí a vzadu na jazyku. Uvidíme, možno sa ešte rozvinie. No, ale chuťovo je veľmi sladký na to, že to je taká tá zelenejšia, taká mustardová zemitá odroda. Pomerne veľmi sladký.
Škorpiónové palivo zhýba trošičku vpredu na jazyku. A väčšinou sa tá hlavná palivo drží vzadu v krku. A hrdná pod nebí. Úplne taká pohodičková šalátovka. Úplne v kľude. Píše dobre. Nie to nič extrémne. Pálivosť možno pol mega, možno menej. Ale paprika je výnosná. Má pál. Aj to ďalšia farebná verzia. Krásne trinidadské genetiky. Každopádne odporúčam vyskúšať. Chuťovo je dobrá. Možno jedno z tých Preto bol som trošičku na perách. Taká cyklická pálivosť. Dobrá paprika. Čovo. Je nie sladká, nič extrémne, ani horká není, ani není korenistá. Takú tú ovocnú dobrú ovocnú chuť a teraz začína byť cítiť chuť toho škorpiona vpredu v ústach. Palivo je samozrejme slabšie ako klasického, aj tá intenzita nie je taká silná. Ale chuťovo dobre sekunduje. Určite jedna z tých ďalších podobných verzií, ktoré je dobre vyskúšať. Fajn. Je to fajn. Dobre. Palec bude ešte chvíľku trvať, ale už to nie je hrozné. Dobrá paprika. No. Skompatizovaná zbierka pre tento rok. Škorpiónový volá už. Už sme vlastne ochutnali aj žltého, aj červeného, aj green, aj mustard, aj orange, aj yellow. No. Aj čoklida, no. Najchutnejší z nich bol asi yellow a najextrémnejší bol čoklid. Palivosti. A najzaujímavejšiu chuť mal TS Green a ten chutilo ako hrach. Zaujímavá chuť, no. Dobre. Vyskúšajte. To možno z toho je všetko. My sa vidíme na budúce. Čiže zdravím.